Nedávno sa v Nitre konali majstrovstvá sveta v naturálnej kulturistike a fitness mužov, žien, detí a párov. Hodnotiť ich budeme s ich organizátorom Juliusom Karabinošom. Pán Karabinoš, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne, dobrý deň. Tak poďme rovno zhodnotiť, ako dopadol svetový šampionát. No, ako sa to vezme? Ja si myslím, že dopadol, hádam, aj lepšie, než sme očakávali. Aj po organizačnej stránke, aj po športovej, aj po spoločenskej, čiže po všetkých. Ja som milo prekvapený hlavne s tou organizačnou stránkou, pretože tá vlastne vyšla aj nad moje očakávanie, ale nie je to teda len moja zásluha. Mali sme veľmi šikovného promotéra tejto akcie, to je prezident Slovenskej asociácie naturálnej kulturistiky William Rigo, ktorý, by som povedal, všetku tú zodpovednosť zobral na seba, už aj preto, hoci on nie je Nitran, ale už aj preto, že vedel, že ja budem súťažiť aj ako pretekár, že budem v všelijakých dietách a nebudem mať toľko priestoru ani nálady dobrej na nejakú zodpovednosť väčšiu organizačnú. Takže ja by som povedal, že je to predovšetkým zásluha tohto pána Riga, že to všetko tak dobre dopadlo, lebo zostavil okolo seba skutočne špičkový tím ľudí, ktorí pracovali ako švajčiarske hodinky. No a ako švajčiarske hodinky pracovali asi aj účastníci, koľko bolo pretekárov? Myslím, že zaregistrovaných pretekárov bolo 220. Bolo ich 22 štátov, čiže v priemere to vychádza 10 na jeden štát, ale samozrejme Slovákov bola aspoň polovica tam. A zo všetkých kontinentov boli, táto naša federácia je prakticky, dá sa povedať, v naturálnej kulturistike najsilnejšou na svete. No a súťažili ste aj vy? A ako tak pozerám na náš stôl, tak veľmi úspešne, tak poďte sa pochváliť. Pre vás bol šampionát podľa mňa veľmi úspešný. Tak áno, bol úspešný, ono si prakticky mne to došlo, ja poviem, až keď vlastne človek už prijal nejaké tie tekutiny a sacharidy po súťaži, až potom vlastne od nejakého 2 dní, až späť mi to dochádzalo tak postupne do mozgu a do uvedomenia si, že vlastne nie to, že som vyhral, ale že skutočne bol úspešný, pretože som štartoval v 2 kategóriách. Vo svojej kategórii, to je kategória nad 60 rokov, ktorú som vyhral, vlastne som obhajoval titul, čo sa mi zdalo. To jednoducho vždy je tak, je to vždy ťažšie obhajovať titul, ako ho získať, pretože keď ho získate prvýkrát, nie ste favorit vlastne. A nikto s vami možno až tak neráta a zrazu vyhráte. Ale keď už idete ako obhajca, tak vlastne všetci sa na vás pozerajú ako na favorita a každý sa chce na vás vytiahnuť. Čiže to už je, tá zodpovednosť je podstatne väčšia. Takže som rád, že sa mi to napokon podarilo. A máme v pravidle takú jednu špecialitu, že môžeme štartovať aj v kategórii, v ktorej sme v nevýhode. To znamená, že ja, ako keď som už nad 60 rokov, môžem štartovať aj v kategórii nad 50, lebo proti 50-tníkom som starší. A v nevýhode. A samozrejme, že tam štartovali aj čerství 50-tníci, dokonca ten, čo skončil 4., ten mal pred 2 týždňami len 50 rokov. A ja mám 61, takže je to predsa len rozdiel, viete, v tomto športe a v tomto veku 10 rokov hrá svoju úlohu. No a v tejto kategórii som skončil 3., čiže s bronzovou medailou a som z toho veľmi šťastný, pretože keď som kedysi štartoval v tejto kategórii, keď som tam patril, tak som nikdy medailu nezískal na majstrovstvách sveta. Až teraz. Takže je to paradox a je to príjemný pocit. Samozrejme, chcel som ten titul obhájiť v tej svojej kategórii a tam sa stal ešte jeden veľký paradox. Neviem, či ste to postrehli alebo nie. No, pochváľte sa. Možno, že je to jeden z najväčších paradoxov v histórii športu vôbec, aký vôbec sa môže pritrafiť. Totiž prvé 3 priečky v tejto kategórii obsadili pretekári nie že len jedného štátu, teda Slováci. Ale nie že len z jedného mesta, teda z Nitry, ale z jedného klubu FK Millennium, čiže z môjho klubu. Čiže strieborný medailista z majstrovstiev sveta Gejza Goralka a bronzový medailista Peter Petkeš sú vlastne moji oddieloví kolegovia, s ktorými spolu trénujem. Tak ale to je tá najlepšia reklama. Určite, že je to reklama, ale je to zároveň veľký paradox. Viete, že sa medzi nás nikto nevklínil. Proste boli tam pretekári rôzni a
nikto sa tam vlastne medzi nás nedostal. To znamená, že to robíme dobre a môžeme byť na seba pyšní. No a poďme to rozvinúť, robíme to dobre. Čo je to, čo vy robíte lepšie ako ostatní? Čo je to? Takto, ja by som povedal, v samotnom tom cvičení alebo v tom športe nie, myslím, že robíme niečo až tak mimoriadne iné. Ono je to vždy je niekto inšpiráciou pre tých ostatných. V tomto to je. Pozrite sa, napríklad Nitra v tých ostatných kategóriách nemala prakticky v mužských žiadne iné zastúpenie, v tých mladších medzi normálnymi mladými mužmi. Tam vlastne nemali nikoho. A medzi ženami štartovali, myslím, dve. Jedna, myslím, skončila Ševčíková, Romana sa volá, myslím, že 7 v svojej kategórii. A ešte Edita Nováková štartovala, ale ona je zase staršia a ženy nemajú vekové kategórie, tak vlastne sa nemohla umiestniť medzi mladými babami. Ale čiže tam sme sa neumiestnili, čiže škoda, že nemáme v Nitre takého mladého chalana nejakého, ktorý by tam bol vyšiel a povedzme tiež vyhral. Čiže ono je to tak nejako, že vždy niekto inšpiruje to svoje okolie alebo z tých svojich najbližších, takže snáď som ja bol takou motiváciou, pretože vlastne sa aj ten Gejza s tým Peťom pripravili tiež dobre, tak nie sú to nováčikovia zase, my už chodíme po súťažiach pár rokov, takže poznáme sa a tak, ale skôr v tom je ten paradox, že vždy, keď sa niekde niečo zrodí, vždy strhne ten človek proste nejakých ďalších. Asi to je vo všetkých oblastiach života, takže na jednom mieste sa to zrodí a tam to funguje a potom 200 kilometrov dlho nič a potom zase niekto niečo podobné. Takže asi nejako takto. Je to taká snehová guľa. Tak no nejako. A v podstate tú vašu inšpiráciu a motiváciu a hlavne tú dlhoročnú prácu, ktorú robíte, ocenilo aj to vaše rodné mesto. My tu máme dôkaz. Áno. Aký je to pocit? Viete čo, takto vám poviem. Rozmýšľal som nad tým, že čo je vlastne pre mňa bolo viac? Získať ten titul majstra sveta alebo dostať toto ocenenie od pána primátora. Keď sa to tak vezme, skôr by som povedal, že možno, že ten športový úspech je vždy taký skôr, síce veľmi ťažký a náročný, pretože tá príprava je skutočne tvrdá. Keď sa ma na to opýtate, môžem vám o tom niečo ešte povedať, ako to vyzerá taká príprava. Ale každý športový úspech je, by som povedal, do určitej miery náhodný a nazvime ho tak, že podenkový. Dnes ste majster sveta, zajtra, keď nevyhráte, už si vás nikto ani nevšimne. Netreba na tom stavať prakticky vo svojom živote nič. Ale takéto ocenenie tohto typu za celoživotnú úspešnú prácu v telovýchove a v športe a propagáciu zdravého životného štýlu, ktorú mi venoval pán primátor, toto považujem za oveľa hodnotnejšie z hľadiska takého spoločenského alebo aj osobnostného, pretože to vystihuje vlastne celý môj život, alebo je tam vlastne je v tom kus odriekania, kus práce a nie som v tom len ja samotný, ale sú v tom ľudia, ktorých ja napríklad trénujem, ktorým prinavraciam zdravie tým, že im vypracovám tréningové a stravovacie programy, lebo to je moja profesionálna práca. To súťaženie, to je čerešnička na torte. Ale v skutočnosti to hlavné jedlo, to je vlastne tá práca s tými ľuďmi, ktorým pomáhate napríklad schudnúť, vyriešiť zdravotné problémy a to je práca, ktorá mňa naplňa osobne spokojnosťou, ktorá ma baví a by som povedal, v ktorej som sa našiel. Takže toto ocenenie by som povedal, si veľmi vysoko vážim a aj touto cestou pánovi primátorovi ďakujem. To je skvelé. A už ste to spomenuli, že mám sa na to opýtať, tak idem sa pýtať, ako vyzerá príprava na majstrovstvá sveta naturálneho kulturistu. No, najprv ste sa možno mohli opýtať, čo je to naturálna kulturistika. Mám to tu inak poznačené, tak poďme od začiatku. Vysvetlíme to ľuďom, lebo možno nie každý sa stretol s týmto slovným spojením. Lebo ste sa ma opýtali, že naturálneho kulturistu. Takže najprv poviem takto, čo je to naturálna kulturistika, lebo niektorí ľudia možno nechápu presne, čo to je. Samozrejme vedia si to nájsť v slovníku, alebo proste vedia, že to je niečo prírodné, to je naturálne. No, takto. Naturálna kulturistika vznikla, by som povedal, ako taká odnož z tej, ja to volám, že veľká kulturistika. Z veľkej kulturistiky, s tým, že začala presadzovať spôsob prípravy športovcov bez drog a bez dopingu.
toto samozrejme deklaruje. Do akej miery sa to v praxi uplatňuje, už vecov by som povedal všelikoho iného, hlavne tých ľudí, ktorí to robia, lebo tí ľudia, ktorí idú do naturálnej kulturistiky, toto by mala byť ich filozofia. Alebo by som povedal, by malo byť ich cťou. Či tam už niekto neporuší tie pravidlá, alebo poruší, nie vždy sa na to musí prísť, pretože sú ľudia, ktorým na to neprídete a robia to. A hlavne ide o to teda, že by sme sa mali pripravovať bez týchto doplnkov rôznych teda zakázaných prípravkov a pripravovať sa len na základe teda stravy, samozrejme to je vedecká strava, a doplnkov výživy. To áno, ako doplnky výživy to sú bežné veci, ktoré sa využívajú a samozrejme k tomu tréning. Poďme sa teda pozrieť ešte aspoň v skratke na tú prípravu. Kedy sa začína, ako dlho trvá? No takto. Poviem asi môj príklad napríklad. Môj príklad je, lebo ten viem najlepšie, ale ostatní sa pripravujú všetci podobne, také rozdiely v tom nie sú. Ešte predtým sa možno pochválim, že som v novembri štartoval na naturálnej olympii v San Diegu. To je vlastne to najvyššia naturálna súťaž, aká existuje. A ako minuloročný majster sveta som mal možnosť sa zúčastniť takejto veľkej súťaže. A to bola súťaž, ktorá proste bola pre mňa takým bolo novum, pretože tam som prišiel v mojej kategórii jediný Európán, že títo, čo tu všetci ostatní štartovali, aj teraz tí sa poznáme, my sa furt stretávame, my vieme, ako kto má formu, čo môžeme od koho čakať. A tam som prišiel do úplne neznámeho sveta a boli tam len Američania, ktorých som nikdy nevidel, len Austrálčania, ktorých som nikdy nevidel a jeden Novozélanďan. To som duplom nikdy nevidel. A teraz, bolo nás 10. Čiže úplne noví ľudia. A tam som skončil druhý. Hoci aj porota bola austrálsko-americká. Takže by som povedal, to si tam veľmi cením ten výsledok, pretože s novými súpermi, v novom prostredí, úplne proste bez akéhokoľvek zázemia, bez čohokoľvek, vlastne v zázemí bola Lenka, ktorá ma všade sprevádza. Takže to bolo v polovičke novembra. Ja potom som asi taký mesiac oddychoval. Proste tak akože trošku som cvičil, ale to len tak, že som sa len hral s činkami sem tam a úplne som uvoľnil stravu, lebo po takom vypätí to jednoducho ten organizmus si žiada, musíte to vypnúť a musíte sa proste zregenerovať. Takže so serióznou prípravou som začal presne 1. januára. Krásny štart do nového roka. Krásny štart do nového roka s tým, že som vedel, že 28. júna musím byť v Nitre na pódiu v najlepšej možnej forme, akej som schopný byť, asi tak. To, že človek vyhrá, to nemôže predvídať, chce vyhrať, ale ako to dopadne, nikdy neviete, kto príde, ako pripravený a podobne. Takže ako vyzerala tá príprava? Ja som mal niekde v diári, mám v diári všetko zapísané úplne presne, som to dátoval dokopy, ale však to stačí povedať tak v hrubých nejakých číslach. Ja som za tých 5 mesiacov, v júni začali súťaže, boli 4 za sebou, každú sobotu bola jedna. Čiže za tých 5 mesiacov, kým začali súťaže, som prakticky, dá sa povedať, mesiac má 30 až 31 dní okrem jedného mesiaca. Ja som každý mesiac absolvoval asi 25 posilňovacích tréningov. V každom jednom mesiaci. Potom, okrem toho som robil obdeň, každé ráno 30 až 40 minút brušné svalstvo. Okrem toho som robil prakticky každý deň, niekedy aj dvakrát, kardiotréning. Keď raz, tak hodinu, keď dvakrát, tak dvakrát 40 minút. A to sa točilo teda toto stále dokola. To ste vlastne nemali, málo kedy sa vám stalo v tom mesiaci, že ste mali jeden deň, že som nemal nič. Lebo inokedy som vždy mal 2 až 3 rôzne tréningy, ktoré som absolvoval. No a bolo to teda toho hodne a je to veľká zodpovednosť, proste stále musíte na to myslieť a stále musíte prispôsobovať tomu všetko ostatné, svoju prácu, svoju stravu hlavne.
Svoj voľný čas? Svoj voľný čas, no ale robíte to dobrovoľne. Nikto vás do toho nenúti, takže netreba to akože ma lutovať za to. Ale ja práve naopak, ja by som povedala, že pán Karabinoš, vy ste obdivuhodný človek a rozprávať s vami by sa dalo veľmi, veľmi dlho, ale máme obmedzený čas, takže ja len dúfam, že teraz sa povenujete trošku aj Lenke a urobíte si trošku aj nejaký voľný čas a je leto, tak si oddychnete trošku aj od športovania. Tak aj nejako. No my sme takí tuláci, my strašne radi chodíme po horách, po slovenských horách na turistiku a už sa nevieme dočkať proste, kedy konečne budeme môcť vybehnúť na tie slovenské krásne hory a pozerať sa z tých kopcov na tú krásnu našu krajinu. Tak načerpáte veľa energie a držím teda palce do ďalších rokov, lebo ja verím, že vy tak skoro súťažiť neprestanete. No, keď budem zdravý a ja som dokonca, pred chvíľou som bol na vyšetrení u svojho ginekologa, alebo jak sa to volá, urológ. Tak on vlastne zdravý, všetko skontroloval mi krv, moc a tak hovorí, zdravý jak ryba, čo s tebou? No, on bol totiž, ja som ho tam pozval ako lekára. On bol oficiálny lekár, jemu sa to tam strašne páčilo. Volá sa Vlado Petro, tento urológ, dobre hovorím. Áno. A jemu sa strašne páčilo, práve sme sa porozprávali, aj o tom hovorí, že on bol úplne nadchnutý tým všetkým, tou atmosférou, aj našou úrovňou, našou formou a proste tak, takže paráda, no. Tak skvelé, robíte skvelé veci, ďakujem za návštevu, no a určite sa nevidíme naposledy. Dúfam, že o rok zase prídeme, zase niečo povyprávam. Určite aj skôr. Ďakujem ešte raz, pán Karabinoš.